Dobrý deň, vážení televízni diváci, vitajte pri sledovaní publicistickej relácie Úradné hodiny. V tejto relácii chceme dávať odpovede na otázky a témy, ktoré vás zaujímajú a trápia. Otázky každodenného života, ktoré vyplývajú zo zmeny legislatívy a z toho, čo prináša život. Dnes sa chceme venovať téme začiatok školského roku v základnej umeleckej škole. Naším dnešným hosťom je magister Ivo Petrík, riaditeľ základnej umeleckej školy v Slovenskej Ľupči. Pekne vítam. Ďakujem. Hneď na začiatok by som vás rád predstavil našim televíznym divákom. Povedzte nám pár slov o sebe, o svojom štúdiu a príprave na svoju profesijnú kariéru. Som absolventom Košického konzervatória, kde som študoval dýchové nástroje a neskôr som sa rozhodol štúdium na vysokej škole, kde som študoval na Fakulte humanitných vied v Banskej Bystrici. Tam som študoval odbor hudobná pedagogika. Som v podstate hudobník, stále sa venujem aktívnej činnosti, okrem toho, že vediem školu v Slovenskej Ľupči. Predstavte nám vašu školu, povedzte, koľko má študentov, koľko odborov, pedagógov. Na našej škole máme 4 vyučovacie odbory. Prvý je hudobný, potom je literárno-dramatický, výtvarný a tanečný. V každom tom hudobnom odbore si dieťa vyberá svoju špecifikáciu. Dá sa povedať, že v tom hudobnom je to najviac členité, lebo študuje hru na hudobný nástroj. Toto je asi také kľúčové, čo sa týka hudobných škôl alebo základných umeleckých škôl. Zaujímavé je hlavne to, že stále, čo sa týka vyučovania na hudobnom nástroji, pretrváva individuálne vyučovanie, čo je veľmi dôležité. Vyučovanie prebieha štýlom učiteľ-žiak. To znamená, že dvaja ľudia sú na vyučovacej hodine. Toto je asi také najzaujímavejšie a najefektnejšie. Začína sa školský rok. Kedy je zápis do základnej umeleckej školy? Zápis do základnej umeleckej školy, alebo ako tomu legislatíva hovorí, prijímacie skúšky, sa odohrávajú, keď je zápis aj v základnej škole. Môže to byť apríl alebo máj, kde rodičia majú možnosť prísť na talentové alebo prijímacie skúšky do základnej umeleckej školy a tam podľa toho, ako komisia to dieťatko vyskúša, tak podľa toho vlastne prijímame žiakov. Od akého veku odporúčate navštevovať základnú umeleckú školu? Základnú umeleckú školu odporúčame zhruba od toho veku 6-7 rokov, kedy to dieťa už má vyvinuté určité aj motorické schopnosti, to znamená, že vie už aj prípadne kresliť, písať. Čítať áno, vtedy vlastne žiakov berieme do prípravného ročníka, ale v tom 6-7 veku je to asi najideálnejšie. Hypotetická otázka. Keby sa na Slovensku narodil malý Mozart, nový Mozart, dokázali by ste zabezpečiť vzdelávanie pre dieťa vo veku 4-5 rokov? Myslím si, že toto je veľmi individuálna otázka, ale do istej miery by sa to možno dalo, pokiaľ by nám to legislatívne možnosti dovolili. A pokiaľ nie, tak sú aj iné možnosti, ako súkromné hudobné školy, prípadne súkromní pedagógovia. Rozumiem. Ako sa hovorí, každá sranda niečo stojí. Aké sú poplatky za štúdium na základnej umeleckej škole? Existuje spôsob, ako možno rodiča zbaviť povinnosti v prípade, že je, dajme tomu, zo sociálne znevýhodnenej vrstvy alebo získať nejaké štipendium pre toho žiaka? Poplatky v základných umeleckých školách sú viazané podľa všeobecného záväzného nariadenia, buď obce alebo mesta. V každom tom kraji alebo v každej tej obci je to veľmi rôzne. Prihliada sa na to, na sociálnu situáciu, buď v obci, v kraji, a podľa toho je tá výška. Môžem taký nejaký priemer, sa to pohybuje okolo tých 30-40 eur na pol roka, možno aj niekde vyššie, možno až po 100. Hovoríme o pol roku, to znamená 5 mesiacoch. Je povinnosťou rodiča, ktorý prihlási dieťa do umeleckej školy, zabezpečiť mu hudobný nástroj? Alebo môže škola v tomto smere výjsť v ústrety, požičať flautu, gitaru, husle? Záleží, o aký hudobný nástroj ide. Väčšinou rodičia nám telefonujú, aký nástroj zabezpečiť.
či vieme poradiť, milé radi, ochotne, či už som to ja alebo moji kolegovia. Čo je ale veľmi dôležité, že samozrejme dieťa, keď sa chce učiť na hudobný nástroj, je lepšie, keď má vlastný a tým pádom ho to viaže nejakým spôsobom pracovať na sebe, cvičiť. Áno. Čiže môže sa stať, že dieťa príde doma a povie, ocko, predaj Mercedes, chcem harfu. Áno, napríklad. Dobre, ako je to s tým odpustením poplatku? To odpustenie poplatku sa napíše žiadosť, buď na zriadovateľa alebo na základnú umeleckú školu. A zriadovateľ má právo odpustiť podľa sociálnej situácie rodiča školné. Aké odporúčanie by ste dali rodičom pre výber toho odboru? Je pochopiteľné, že rodičia chcú, aby dieťa navštevovalo nejakú mimoškolskú činnosť, ale je samozrejme individuálne posúdenie miery talentu alebo predpokladov pre navštevovanie toho študijného odboru. Základné umelecké školy si stále dožiavajú alebo majú určitú kvalitu, lebo sú to všetko ľudia, ktorí vyučujú kvalifikovaní, sú to ľudia, ktorí sa tomu venujú, ktorí sú hudobníci, umelci. Takže tá kvalita je možno trošku iná a stále by som povedal, že to dieťa môže napredovať hlavne na tých individuálnych hodinách. Záleží to od toho, aké to dieťa má danosti. To je veľmi dôležité. Nám sa stáva, že príde na prijímacie skúšky, zaspieva prípadne pesničku. My už vieme posúdiť, či to dieťa má tú intonačnú krivku správnu, vyťuká povedzme nejaký rytmický vzorec alebo rytmickú figúru. Tam vieme posúdiť nejaké to metrum. Ale musíme povedať, že na základe toho sa rozhodneme alebo poradíme rodičov, čo by mohlo to dieťa študovať. A stáva sa, že nejaký rodič Stáva sa, že niektorý rodič nástojí na tom, aby jeho dieťa študovalo na hudobnom odbore napriek tomu, že je zrejme, že nemá talent? Väčšinou sa to nestáva. Snažíme sa, aby sme rodičom vysvetlili, aké to dieťa na tom je, aké má možnosti a predpoklady, prípadne mu ponúkneme iný vyučovací odbor. Rozumiem. Aké príležitosti pre prezentáciu výsledkov svojho štúdia majú žiaci vašej školy? Žiaci našej školy predovšetkým sa prezentujú na koncertoch. Tie sa delia na školské, triedne, mimoriadne, prípadne rôzne vernisáže, kde ich môžeme, povedzme, vyslať. Takže tá prezentácia je tam samozrejme vynikajúca, alebo preto dieťa je to zaujímavé s tým, že môže si vyskúšať, aké to je stáť na pódiu. Čo je ale zaujímavé, že tie deti častokrát, kým sa na to pódiu dostanú, tak je to neodmysliteľná práca, ktorú musia vykonať na to, aby zvládli, povedzme, danú skladbu alebo vedeli, povedzme, namalovať nejaký obraz, ktorý sa dostane už na výstavu. Hovoríme prioritne o hudobnom vzdelávaní, ale spomínali ste, že máte aj tanečný alebo hudobno-dramatický odbor. Aké priestory, aké príležitosti pre prezentáciu majú študenti, žiaci týchto odborov? Hudobno-dramatický odbor je u nás veľmi, alebo literárno-dramatický odbor, aby som to pomenoval tak, ako mám. Je veľmi zaujímavo členený u nás, lebo u nás sa vyučuje činohra. To znamená, deti si dokážu za pomoci pedagoga naštudovať inscenáciu. Máme veľké úspechy taktiež, čo sa týka tých našich inscenácií. Venujeme sa aj bábkoherectvu. Spolupracujeme s Domom remesiel, kde už máme vytvorené bábky. Takže prezentácií je strašne množstvo. Hlavne, čo sa týka literárno-dramatického umenia. Zaujímalo by ma, či je možné žiakom na literárno-dramatickom odbore poskytnúť príležitosť prierezovo spolupracovať so žiakmi z iných odborov, napríklad z výtvarného alebo hudobného, a tak spoločne vytvárať inscenácie. Pokiaľ je vynikajúci kolektív v škole, to znamená, že tí ľudia sú dušou školy, dokážeme prepájať jednotlivé hudobné
odbory s dramatickým odborom, s výtvarným, prípadne tanečným. Ono všetko vlastne so sebou súvislí. Literárno-dramatický odbor používa kulisy na svoje predstavenia. Tie kulisy často vyrábajú aj žiaci výtvarného odboru. To znamená, že sú zaangažovaní. Dokonca sme mali taký zaujímavý projekt, kde sme ilustrovali jednu knižku. Zaujímavé bolo na tom to, že deti si najprv vypočuli príbeh od nejakej povesti alebo prípadne príbehu a začali si predstavovať, čo namaľujú. To znamená, že či tam bola nejaká postavička, či tam bol nejaký dej. Oni to dali na to plátno alebo na ten výkres a potom sa z toho vyberali nejaké kresby, ktoré boli najkrajšie alebo dá sa povedať najlepšie podľa toho, čo do tej knihy sa potrebovalo. Takže prepájanie tam je. Taktiež hudobný odbor. My v budúcnosti určite budeme plánovať nejaký možno školský muzikál, kde zapojíme skoro všetky odbory, alebo teda všetky, lebo treba spraviť hudbu, nacvičiť spevy, herecké obsadenie, kulisy výtvarné a samozrejme to nejak zakončiť aj tanečnou zložkou. Jasné, čiže takže to prepájanie tam je úplne úžasné. Čo je ale veľmi podstatné, musíme vyniesť takú dilemu, aby tie odbory a tí pedagógovia spolupracovali medzi sebou. Rozumiem. Umožňuje legislatíva, aby žiak navštevoval viacero odborov? Legislatíva umožňuje v dnešnej dobe, aby žiak navštevoval jeden individuálny odbor a jeden kolektívny odbor. A vy ako čo sa týka dotácií, ale nie je napísané nikde, že nemôže navštevovať aj viac. A vy ako riaditeľ alebo pedagóg odporúčate takéto vyťaženie žiaka? Nie je to príliš veľké sústo? No myslím si, že pokiaľ sa to správne rozloží a tým deťom dokážeme zabezpečiť ten čas na to, že nemajú, nie sú predimenzované, čo ja viem, prípadne krúžkami a tak ďalej, tak môžu navštevovať kombináciu povedzme hudobný s výtvarným alebo hudobný s literárno-dramatickým. Je to úplne bežné u nás. Ja som počul, že vo Fínsku vláda riešila problém veľkého výskytu psychiatrických onemocnení súvisiace s polárnou nocou. V období, kedy človek nedostáva slnečné svetlo, ktoré vytvára v tele hormón, sa v tele vlastne tvoria látky, ktoré spôsobujú psychický stres, depresiu. A najlepším spôsobom, ako tomu odolávať, je vlastne venovať sa hudbe alebo venovať sa umeleckej činnosti. A z toho dôvodu fínska vláda masívne podporila zakladanie alebo fungovanie umeleckých škôl aj v takých lokalitách, kde to ekonomicky bolo na hranici rentability. A výsledkom je ten, že veľké množstvo alebo značná časť populácie detí vo Fínsku získalo hudobné vzdelanie alebo hudobnú erudíciu. Domnievate sa, že je dobré podporovať tak masívne umelecké školstvo? Tak hudobné vzdelanie je veľmi podstatné u detí a nielen hudobné, ale vôbec umelecké. Pretože tie deti si rozširujú jednak svoju pamäť, ale jednak ich to robí lepším človekom pre našu spoločnosť. Takže myslím si, že je to veľmi podstatné. Tie deti už vieme dnes, že dokážu lepšie komunikovať a možno si aj vedia lepšie zadeliť ten svoj čas a netráviť toho toľko, povedzme, pri dnešných trendoch internetu. Rozumiem. Poďme k takej špecifickej otázke a to je hodnotenie výkonov žiaka v umeleckej škole. Iste existuje nejak zadefinovaná stupnica. V čom je rozdiel medzi hodnotením výkonov v základnej umeleckej škole a v bežnej škole, v základnej? Musíme najprv povedať, že základná umelecká škola funguje ako základná škola. To znamená, že má svoj štátny vzdelávací program a potom každá škola má svoj vlastný školský vzdelávací program, kde sú zadefinované hudobné odbory, potom odbory taneční, proste všetky vyučovacie hodiny, ktoré tam sú. Prípadne je tam nejaká špecifikácia, kde sa tá škola môže venovať niečomu viac. Povedzme, príklad môžem uviesť, že je tam viacej ľudového tanca. A toto v podstate tvorí
to srdce nejakej tej školy. Takže hodnotenie v základných umeleckých školách, tá stupnica je od 1 do 4. Je to trošku iné ako v základnej škole. Hodnotí sa hlavne to, ako dieťa zvládlo danú učebnú látku, ktorá je v podstate tých štandardoch. A vieme vlastne posúdiť, koľko málo koncertov a tak ďalej. Sú tam určité normy špecifické, ktoré obsahuje ten štátny alebo ten školský vzdelávací program, prípadne rôzne iné, povedzme, smernice. Rozumiem. Myslím, že pri hodnotení umeleckého výkonu alebo hodnotení speváckého, hudobného, tanečného, recitačného výkonu je asi potrebné rozlišovať dve stránky veci. Jednak je celková kvalita toho výkonu a potom úsilie, ktoré bolo potrebné vynaložiť na dosiahnutie toho výkonu. Dokáže pedagóg základnej umeleckej školy zorientovať sa v týchto dvoch zložkách a byť spravodlivý? Spravodlivosť alebo objektivita v umeleckom ponímaní je to skôr veľmi subjektívne, pretože každému sa môže páčiť niečo iné, ale na základe, poviem príklad, majú odohrať deti niekoľko skladieb. To znamená, že toto môže byť kritérium, že či to zvládli alebo nezvládli. Toto je jednak, ale výkon toho dieťaťa, akou formou alebo proste ako to dalo emočne vonku zo seba, tam je to veľmi subjektívne a veľmi ťažké a často to závisí aj od pedagóga. V súvislosti s problematikou hodnotenia mi napadá, že na základných školách v predmetoch hudobná výchova, telesná výchova, výtvarná výchova častokrát upúšťajú od hodnotenia s tým, že rodič a žiak dostávajú vlastne len akési slovné hodnotenie v rámci vysvedčenia alebo klasifikácie. Domnievate sa, že je správne upustiť od klasifikácie pri hodnotení výkonu žiaka a ísť len tou cestou toho slovného hodnotenia? Keby som mal povedať svoj vlastný názor, áno, je pravdou, že v základných školách niektoré vyučovacie predmety, ako je povedzme hudobná výchova, môžu a nemusia byť klasifikované, kde žiak do istej miery nemá známku, ale výsledkom je, že absolvoval daný vyučovací predmet. Ono to je taká dvojsečná zbraň. Pretože ako náhle sa upustia nejaké štandardy, upustia sa nejaké záležitosti, čo sa týka hodnotenia, tie deti môžu častokrát byť aj ani nie, že demotivované, ale proste sa im nemusí chcieť. Takže oni musia mať stále nejakým spôsobom nejakú tú víziu toho, že buď budú hodnotení, alebo že proste, aby mohli pracovať stále na sebe. Toto je veľmi podstatné, veľmi dôležité a ako som spomenul, niekedy je to fajn a niekedy to fajn nie je. Ale častokrát musíme povedať, že hlavne u detí v základných školách musíme nastaviť určité mantinely a nejaké pravidlá. Stretol som sa totiž to s tým, že niektorí vyučujúci vlastne tú nástroj klasifikácie využívajú na to, aby žiakov trestali za disciplinárne prístupky alebo napríklad za to, že si neprinesie pomôcky na výtvarnú výchovu, žiak dostane 5. Ale to nič nehovorí o tom, aký je jeho výkon na tej hodine alebo aký je výsledok jeho práce. Toto sú dve rozdielne veci, čo sa týka pomôcok a čo sa týka výkonu. U detí je treba vzbudiť pozornosť, aby vyslovene ten výkon, aby ich to zaujímalo a ten ich potenciál, aby vedeli využívať. Hlavne, čo sa týka umeleckých odborov, špecifikácií. Jednoznačne musia byť aj hodnotení niekedy kladne a niekedy aj zápodne, aby sa posúvali nejakým spôsobom dopredu. Začal sa nový školský rok a v súvislosti s tým mi napadá otázka, ak sa nejaké dieťa so svojimi rodičmi v priebehu prázdnin presťahovalo do iného mesta alebo do inej obce a chce pokračovať štúdiu na základnej umeleckej škole, čo je potrebné urobiť? Čo má rodič urobiť, aby dieťa mohol pokračovať v tej obci, kam sa prisťahovalo v štúdiu? Pokiaľ je taký prípad a dosť často sa to teda vyskytuje, pokiaľ má dieťa ukončenú základnú umeleckú školu alebo daný ročník v základnej umeleckej škole, je možné to dieťa od septembra vlastne prijať na základe ukončenia ročníka v inej základnej umeleckej škole. V
Vtedy rodič príde, povie, že má takýto nejaký problém a my si buď vydiskutujeme s danou základnou umeleckou školou papierové záležitosti, to znamená katalógové listy a tak ďalej, a to dieťa kľudne môže nastúpiť u nás, pokiaľ sa daný vyučovací odbor v našej zúške nachádza. Čiže v princípe to nie je problém? Nie, nie je to problém. Dobre. Zaujímala by ma vaša predstava o budúcnosti vašej školy a o budúcnosti umeleckého školstva na Slovensku. Tak ja musím povedať za našu obec, alebo vôbec za zriadovateľa Slovenskej Ľupče, že základnú umeleckú školu sme vybudovali, dá sa povedať, takej nuly, pretože my sme sa oddelili od základnej umeleckej školy Brusno v roku 2007. To znamená, že odvtedy fungujeme ako samostatná jednotka, ako samostatná základná umelecká škola. Tento rok budeme slaviť tzv. 10. výročie. Školu sme postavili v podkroví základnej školy, kde máme 10 učební, taktiež malú multifunkčnú alebo koncertnú sálu. A tento rok, aby sme uzatvorili stavbu, pribudol aj výťah. Takže táto škola je podľa môjho názoru celkom na detinské pomery veľmi unikátna, s tým, že sa tam nachádza všetko, čo potrebujeme k vyučovaciemu procesu. Treba si to prispôsobiť jednoznačne. Rozumiem. A čo sa týka perspektív umeleckého školstva na Slovensku? Vaša vízia, vaša predstava? No ja by som bol veľmi rád, keby to školstvo sa do istej miery viac možno skvalitnilo tým, že deti budú navštevovať základnú umeleckú školu. Ako som už povedal, sme sa bavili o tom Fínsku. Takže ja si myslím, že na Slovensku tiež tento zámer by mohol byť veľmi prospešný, aby deti netrpeli určitými poruchami, či už psychickými, alebo nebodaj, aby nemali nejaké, dá sa povedať, úzkosti. Môže to potvrdiť hlavne nejaká štúdia, že naozaj tie decká sú ďaleko efektívnejšie, lepšie a aj inak sa správajú. A zmysluplnejšie trávia čas, jasné, ak sa naučia ovládať nejaký hudobný nástroj alebo kresliť, maľovať. Hlavne sa učia trpezlivosti, pretože umenie, muzika je do istej miery práca. Áno. Nie je to to, že sadnem si za počítač, zatlačím klávesnicu Enter a všetko mám pred sebou. Toto je vyslovene pyramída, ktorú si každý musí sám do istej miery vyšľapať. Čiže je pravda to, že umelecký výkon je 10% talentu a 90% práce? Asi áno. Asi áno. Je to tak. Určite. Samozrejme, ja to vidím stále na sebe, že aj keď už mám určitý vek, tak stále na sebe pracujem. Každý deň prípadne cvičím, sadnem si za hudobný nástroj, pokiaľ chcem vykonávať umeleckú činnosť. A stále ma to posúva dopredu. Čiže je to o akomsi osobnom zdokonalovaní. Jasne, samozrejme. Pán riaditeľ, veľmi pekne vám ďakujem za návštevu v našom štúdiu. Aj, ďakujem. A my sa v tejto chvíli vyberieme na krátku návštevu do základnej umeleckej školy v Slovenskej Ľupči. Pôjdeš do základnej umeleckej školy? Áno. A na aký odbor?
Na Mati Čiarik. A už si chodila niekedy do základnej školy umeleckej? Nie. Je to prvý rok? Mhm. Uh-huh. Tešíš sa? Aj hej. A povieš nám aj ty, či chodíš do základnej umeleckej školy? Áno. A na aký odbor chodíš? Chodíš na hudbu alebo výtvarnú? Na hudbu. Aké máte skúsenosti so základnou umeleckou školou? Vzhľadom k tomu, že som chodila na základnú umeleckú školu, tak výborné. Chodila som na klavír niekoľko rokov, pretože ma otec nútil. Talent som za sebou nejaký nemala, ale naučila ma hrať táto základná škola. Tým pádom aj svoje deti určite dám. A sama som aj učila niekoľko rokov výtvarnú na Zuške, takže myslím si, že to odborné, tá odborná príprava pre tie deti na tej Zuške určite je. Spýtame sa aj starej mami, či má skúsenosť so základnou umeleckou školou u svojich detí a vnúčat. No vlastnú napríklad nemám, pretože v tom čase, keď som ja rástla, tieto umelecké školy neexistovali a myslím si, že je to veľký prínos, že umelecké školy vznikli, základné umelecké, pretože každé dieťa má istý talent, isté danosti. Každé jedno dieťa samo sa nevie odhadnúť, nevie, čo by mohlo robiť, nemá skúsenosti a preto je veľmi dobré, že sú tieto umelecké školy a dávajú možnosti týmto deťom, aby sa rozvíjali v tom, čo sa im páči, čo je pre nich zaujímavé alebo čo im ide. Takže moje deti samozrejme do základnej umeleckej školy chodili všetky a myslím si, že im to moc dalo. No, mnohí ľudia samozrejme sa nedostanú k tomu, aby sa mohli v základnej umeleckej škole realizovať. A napríklad zistia až na univerzite 3. veku, na čo majú talent. Končia sa dnešné úradné hodiny. Ďakujem, že ste vydržali až do konca, vážení televízni diváci. V ďalších reláciách chceme venovať pozornosť novým problémom, ktoré vyplývajú z legislatívy, zo sociálnej oblasti, z ekonomiky. Píšte nám vaše otázky a podnety na adresu, ktorú vidíte na televíznej obrazovke. Teším sa na vás v ďalších úradných hodinách.